Pamiatky po celom svete svietili v stredu na červeno ako symbol utrpenia a krvi kresťanov, ktorých prenasledujú pre vieru. V Trnave očervenela Mestská radnica, Bazilika svätého Mikuláša, Katedrála svätého Jána Krstiteľa a Kostol Najsvetejšej Trojice. Náboženské na prenasledovanie a útlak sa deje v mnohých úrovniach. Jednou z nich je napríklad islamský radikalizmus alebo totalitárne režimy a vlády, ktoré častokrát garantujú svojim obyvateľom tú slobodu, ale je to iba na papier, je to iba pro formát. Štatistiky organizácie ACN Pomoc trpiacej cirkvi ukazujú, že 70% všetkých nábožensky motivovaných útokov je na kresťanoch. Každý deň zomrie pre kresťanskú vieru v priemere 13 ľudí. Iniciatíva Červenej stredy sa začala v roku 2014 v Ríme nasvietením fontány di Trevi. Rok na to bola zase v Brazílii nasvietená socha Krista v Rio de Janeiro. A obidve tieto, tieto také malé miestne iniciatívy vždy poukazovali na porušovanie do náboženskej slobody. Tento rok sa do Červenej stredy zapojilo viac ako 20 krajín. Slovensko je medzi nimi od roku 2019. Radoslav Ragač z Ústavu pamäti národa hovorí, že kresťanov u nás prenasledovali najmä počas druhej svetovej vojny a komunistického režimu. Kresťania boli jednou z tých prenasledovaných častí spoločnosti vo všeobecnosti, keďže vlastne totalitný žen komunisticky vnímal náboženstvo ako nejaký prežitok, ktorého sa chcel zbaviť, ktorý chcel vlastne zatlačiť za múry kostolov, izolovať od spoločnosti. Od dnešnej revolúcie je na Slovensku náboženská sloboda, no podľa hovorcu Trnavskej arcidiecezy je v spoločnosti aj naďalej diskriminácia a nenávisť. Pre následovanie v dnešnej dobe aj v moderných častiach sveta. Nie je iba o tom fyzickom útoku, ale aj o tých psychických trízniach, hej, že výsmechu, plúvancom a tak ďalej. Červená streda by mala podľa Dušana Kolenčíka bojovať proti tejto diskriminácii a vzbudiť v ľuďoch súcit a spolupatričnosť. Myslieť na to, že naši bratia a sestry, ktorí sú vo svete, tak pre tú vieru, ktorú vyznávame spoločne, jednoducho trpia. A Pozbudí nás to k tomu, aby sme na nich mysleli aj v modlitbách napríklad. Prieskumy organizácie ACN ukazujú, že úroveň náboženskej slobody celosvetovo stále klesá. Najhoršie sú na tom krajiny subsahárskej Afriky, India či Nicaragua v Latinskej Amerike. Jakub Krajniak, Mestská televízia Trnava.